Dneska vám prezradím recept na pečeného kapra. Na jeho prípravu potrebujeme jedného kapra alebo polku kapra, morskú soľ, čerstvé korenie, mlieko, obyčajné maslo, kmín mám aj drvený, aj celý, citrón, cesnak. Kapra som mala 24 hodín namočeného v mlieku, takže predtým, než ho budeme piecť, si treba ho dať do mlieka. Takto v takom pekáčiku, zaliať ho mliekom. My už ho máme vlastne predpripravený. Ako prvé spravíme to, že si toho kapra náražeme na centimetrové pásky z vrchu, z oboch strán, vlastne aby sa nám chute prepojili. A ide aj o to, aby sa vlastne tie malé kostičky prerezali, aby nás potom tie malé kostičky nepopichali. Takže kapra si nasolíme, používame morskú soľ, ak nemáte, tak pohoda je normálna. Tak aby sa na to dostalo do tých rých. Mletú rastu si dáme znútra. Dáme tam aj korenie. A celú rastu dáme povrchu, aby to tam nám tak pekne chrumkalo. Aby to bolo aj pre efekt zaujímavé. Takisto dáme citrónovú šťavu dovnútra. A stlačený cesnak. Ho vyplníme tým cesnakom. Takto som spravila ešte aj, že sme si cesnak prepojili na polovicu. Ide to aj o dekoráciu a veľmi je to dobré, keď je to opečené. Dá sa to pekne vyberať z vidličkou. Že to tam dáme tiež s tým spolu piecť. No a ako finále vložíme plátky obyčajného masla taktiež dovnútra, navrch. Na začiatku som vám nespomenula ešte jednu surovinu a to je olivový olej. Jemne ho môžeme ním pokvapkať, keďže tam máme aj maslo. Fakt už ide len o také chute. Pečieme na 180 stupňov Celzia. Keďže je veľký, tak to bude približne takých 30 minút z každej strany. Priebežne vám budem hovoriť počas pečenia. Takže kapra sme piekli z každej strany 30 minút, takže suma sumárom celú 1 hodinku. Takto vyzerá upečený, môžeme ho rovno podávať. Ňamky, ňam, dobrú chuť.